Ahojte, to je Gaming so Samom a ja vás vítam pri mojom novom videu. Tentokrát to bude z hry Brookhaven. No a táto tu zmrzlina je výborná. Ale mamina mi povedala, že mám byť na obed doma. A je večer. Takže ja idem domov. Idem si skateboard a môžem ísť. Už za chvíľu som doma. Mama to klasicky zaparkovala do bazénu. Dám si dať skate. Tak. Ahoj, mami. No, ešte dneska budeme večeru. Čo? No. Čo bude na večer? No, ja ti dám pekne zdravé jedlo, takže ti dám jablúčko. Vieš čo, ja sa idem hrať. Tanky. Nie, napísané vec. Ja sa idem hrať. Dám ti to jablúko. Ale ja nechcem jabko. Teraz som mal zmrzku. Môžeš zdravé jedlo, ja som ti nedala peniaze. Nie. Na zmrzku. Nie, zaplatil kamoš. No dovol. Teraz Ty si tá najhoršia mama na svete. To nemôžeš byť takto. Na Ty si hlúpa. Chod do výrivky radšej. Lál. Rám sa hrá. Boj. Ešte skačeš po posteli, vieš, koľko to veľa stalo? Vieš čo? Idem vonku. Čau. Okamžite. Ja som ťa nepustila. Chápeš to? Daj mi pokoj. Jej. Ja keď ťa chytím, tak uvidíš, čo Ty s ideš tebou za mnou? spravím. Jej, pomoc. Je tu dole na kopci. Jej, pomoc. No si dala skate. Počkaj tu na chvíľočku. Kým niekde utečieš. Vieš čo, idem tu hore na party. Idem na party hore. Na party. Idem. Partošku. Idem si zatancovať. Tu máš. Ja mami, za čo? Za to, že si nepočúval. A ty si tu ešte budeš tancovať? Okamžite prestan tancovať a ľahni si. Jasné. Ak. Daj. Tak tu zametám. Tu. A do konca týždňa máš zaracha. A teraz domov. No poď. Nejdeš. A nepôjdeš ani vonku v noci. Jasné. Dobre, hop. Pamána. Ešte tu mám skrytú. Smutala. Vypnem krv. Vypnem krv. A idem.
spát. Hop. Mamina tu. S vysávačom. Nemôžeš byť aspoň na chvíľu ticho. Nemôžeš byť aspoň na chvíľu ticho. Ja sa snažím spať. Žiadne spanie. Žiadne spanie, žiadne spanie. Čo je? Dobré ránko. Poď na balkón. Otváraj dvere na balkóne. To nevošiel do baráku, presne. Umiem. A tu máš, jau. Hi, mama spadla, hi, ja. Hej, mami, prečo som ju dala do bazénu? Lebo teraz sa dajú do auta. Ja som potopila. Samozrejme. Už nie. Počkaj, mami. Stoj. Dobre. Poďme. A teraz ideš tam, kde patríš. A kde to idem? A kde to vlastne idem? Ideš presne tam, kde patríš. Vystupuj. Prečo do motelu? Môžem mi vysvetliť, prečo ideme do motelu? Lebo ideme do motelu. Počkaj. Ideme do motelu. Teleportuj sa na dom. Číslo. A teraz čo? Mami? Kde to som? Haló? Mami? Haló? Haló? Čo? Čo sa to stalo?
No dobre. Tak momentálne som bez mamín. Som to dobre pochopil. A bez maminy sa nezaobídem ani za nič. To nič. V ďalšom dieli sa pokúsime pokračovať v tomto zbeslom živote.